Nebol. Nechal ale bol, ale nebol Boviak. Ani futbalista. Ale futbalista vôbec nie, ako Miro. Ale kde? Ale kopáciu techniku, vedel. Kde on mal akú, čo? Aj to, dal gól, pamätáš si dal gól, ale to si nepamätáš. Dal gól, skopne brankára, rozhodcu, dobije tam skoro, ešte sa rozčuje. Veď ale čo, veď to je chváš. Toto máš to, že to máš to. To máš to? Rado, že občas to. Čo? Najskôr toaletný papier zmizol? Keď si pamätáš. To bolo. No. A potom časopisy mizli a na konci to peňaženky. Keď zmizli peňaženky, vtedy sme potom hrávali s peňaženkou za Dobrecky. Ale to bolo, to ja som už nevládal s peňaženkou behať. Počkaj, to bolo Miro. Keď už čistíme, tak čistíme, dobre? Miro nebol doma, nie? Ona mi zavolala, že mal pokazenú zástrčku, že či by som sa jej nešiel na to pozrieť. No a pozrieť sa hádam je, nie? Pozriem a vidím, nie? Ešte mi povedz, ktorú zástačku si opravoval. Ale ja som teda, počkaj chvíľu, ja ti chcem povedať. Ja som teraz zistil, že ja mám kamarátov, zástačkárov, jeden, druhý zástačkárov, prepáčte, chodte do psa, ale jak nechajme tak. Bol som za Jarkou a hovoríme Jarka počúva, to čo sa stalo, to sa už nikdy nesmie stať. A ona povedala, áno. Máš pravdu. To povedal? Povedal, hej. Ale bolo to ako fajn, všetko v poriadku, ale toto nemôžeme, hej. To si ako z očí do očí, sme si ako ľudia, vieš, ako sme ľudia, sme si to povedali tak, že Jarka, to sa nesmie, to už sa opakovať nesmie. Tak sme si to sľúbili, prísam Bohu. Sme si to sľúbili. Čakali sme na toho Mira. Koľko? Miro, kurva, ja nechodil. Sadníme si niekde. Už mi nalieva, lebo som auto. Ale... Ja ale dovezím. Dovezíš ma? Tak mi dá. Ja netreba veci brať tak veľmi tak vážne, tak veľmi tak jak by som to povedal, tak no. Jako? Osudovo. Ja by som to nebral tak osudovo, hej? Niektorí ľudia sú takí, že vstúpi do psieho hovna z prepačenia experimentu a nazve to osudovo chvíľu, to predsa nie je osudová chvíľa.